Myslím si, že voľby do Európskeho parlamentu sú vôbec najdôležitejšie voľby, ktoré tento rok sú na Slovensku. A málo ľudí si to uvedomuje, pretože vlastne Európa tvorí tú politiku, ktorá potom tvorí politiku iných štátov. Čo sa týka sociálnej práce a terénnej sociálnej práce, tak my sme súčasťou organizácie veľkej asociácie Dynamo International, ktorá lobuje aj v Európskom parlamente. A tie prognózy sú celkom zlé pre nás v tom zmysle, že sú nereálne v niektorých oblastiach, že ako keby za to, že my budeme pracovať s klientmi a s ľuďmi na ulici, oni chcú výsledky v zmysle, že sa tí ľudia niekde zamestnajú. A to je fajn idea a prepájať tie oblasti je veľmi fajn, ale je dôležité si uvedomiť, že mať príliš veľké očakávania a nereálne môže byť ešte horšie ako ísť po menších čiastkových cieľoch